Na nočnom stolíku v izbe číslo 23 Bratislavskej nemocnice Fakultná dôvera ležal zošit s modrou obálkou, na ktorom bolo napísané iba jedno slovo. Jaroslava. Zdravotné sestry vedeli, že tento zošit nesmú otvoriť, hoci ich to lákalo každý deň, keď vchádzali do izby, kde ležal muž, ktorého hlas poznala celá Československá republika. Petr Čepek, legenda divadla Nová scéna, idol miliónov žien, muž s očami plnými ohňa a hlasom, ktorý dokázal rozplakať celé hľadisko, tam ležal sám, odmietajúc návštevy vlastnej manželky. Keď Jaroslava Čepková prišla poprvýkrát, počula za dverami iba jedno. Nechajte ma samého. Prečo muž, ktorý celý život bojoval za pravdu na javisku, teraz bojoval za právo zomrieť v samote? Čo obsahoval ten modrý zošit, ktorý našli až po jeho odchode? A prečo práve Bratislava, keď Praha bola jeho domovom, jeho srdcom, jeho celým svetom? Toto nie je príbeh o slávnom hercovi. Toto je príbeh o mužovi, ktorý sa rozhodol, že jeho posledná úloha bude hraná bez publika, bez potlesku, bez svedkov. Ale každá tajná hra má svojich pozorovateľov. A my sme našli tých, ktorí videli, čo sa dialo za zatvorenými dverami izby 23. Pripravte sa na pravdu, ktorá bolí viac než akákoľvek divadelná tragédia. Keď sa Petr Čepek narodil v roku 1937 v Prahe, nikto netušil, že toto dieťa raz zmení tvár československého divadla. Jeho otec bol úradník, matka učiteľka, rodina slušná, tichá, bez umeleckých ambícií. Ale malý Petr mal v sebe niečo, čo sa nedalo skryť. Už ako chlapec recitoval básne s takou vášňou, že susedia sa zastavovali pod oknami ich bytu na Vinohradoch a počúvali. Učitelia v škole si všimli, že keď číta nahlas, trieda stíchne. Niečo v jeho hlase prinútilo ľudí počúvať. V 50. rokoch, keď Československo ešte dýchalo povojnovým vzduchom a divadlá hľadali nové tváre, mladý Čepek vstúpil na javisko Národného divadla. Mal vtedy 20 rokov a oči plné sna. Prvá úloha bola malá, takmer bezvýznamná. Postava sluhu v klasickej hre, ktorú dnes už nikto nespomína. Ale spôsob, akým Čepek predniesol jedinú vetu "Pán ma volal", spôsobil, že režisér po predstavení prišiel za ním a povedal "Ty budeš hviezda". A mal pravdu. O 3 roky neskôr, v roku 1960, dostal Čepek hlavnú úlohu v inscenácii, ktorá otriasla Prahou. Hral mladého revolucionára, muža roztrhaného medzi láskou a ideálmi, medzi túžbou po slobode a strachom zo straty. Kritici písali, že jeho výkon nie je herectvo, ale živá bolesť na javisku. Ženy mu posielali listy, v ktorých sa priznávali k láske. Muži ho obdivovali za odvahu. Čepek sa stal symbolom generácie, ktorá chcela veriť, že svet sa môže zmeniť. Ale sláva má svoju cenu. A Petr Čepek ju začal platiť skôr, než si to ktokoľvek všimol. Za kulisami Národného divadla sa šepkalo, že Čepek je ťažký, že má výbuchy hnevu, že dokáže odmietnúť úlohu, ak nesúhlasí s režisérom, že je neústupný až do bodu sebaničenia. Jeden z jeho kolegov, ktorý si želá zostať v anonymite, nám povedal: Petr nebol len herec, on bol bojovník. Každá úloha bola pre neho bitka a keď prehral, trpel ako zranené zviera. V roku 1964 sa Čepek oženil s Jaroslavou, mladou herečkou s jemnými črtami a tichým hlasom. Svadobná fotografia, ktorú sme našli v archíve, ukazuje dvoch mladých ľudí, ktorí sa pozerajú na seba tak, ako by okolo nich neexistoval nikto iný. Jaroslava bola jeho oporou, jeho prístavom, jeho jediným miestom pokoja v chaose divadelného sveta. Kolegovia spomínajú, že keď Jaroslava prišla na skúšku, Čepek sa menil. Bol pokojnejší, usmieval sa, dokonca žartoval. Ale čo sa dialo, keď boli sami? Čo videla Jaroslava v očiach svojho muža, keď zhasli svetlá a zostali len oni dvaja? Nikto to nevie. Alebo presnejšie, nikto to nechcel povedať. Až doteraz. Rok 1968 priniesol do Československa vietor zmeny, ktorý sa nazýval Pražská jar. Ulice Prahy sa naplnili nádejou, divadlá hrali hry, ktoré predtým boli zakázané a Petr Čepek bol v centre tohto kultúrneho zemetrasenia. Dostal úlohu v inscenácii, ktorá otvorene kritizovala totalitný režim. Hral muža, ktorý sa postavil systému a zaplatil za to najvyššiu cenu. Predstavenia boli vypredané týždne dopredu. Ľudia prichádzali z celého Československa, aby videli Čepka, ako na javisku kričí slová,
ktoré oni sami nemohli vysloviť nahlas. Ale potom prišiel august, tanky, koniec snov a začiatok nočnej mory, ktorá trvala 10 ročia. Čepek patril medzi umelcov, ktorí podpísali petíciu proti okupácii. Jeho meno sa objavilo na zoznamoch nespoľahlivých osôb. Predstavenia, v ktorých hral, boli postupne sťahované z repertoáru. Režiséri, ktorí s ním chceli pracovať, dostávali odporúčania od kultúrnych úradníkov, aby si vybrali niekoho iného. Čepek sa ocitol v situácii, ktorú poznali mnohí umelci tej doby. Nebol úplne zakázaný, ale bol neviditeľný. Mohol hrať malé úlohy, epizódy, postavy bez mena. Ale hlavné úlohy, tie, pre ktoré sa narodil, mu boli odopreté. Jeden z jeho priateľov z tej doby, dramaturg Miroslav K., ktorý dnes žije v ústraní, nám povedal: Peter to niesol hrozne. Videl som ho, ako sedí v šatni po skúške a trasú sa mu ruky. Nebol to strach, bol to hnev. Hnev na seba, že nemôže robiť to, čo miluje. Hnev na svet, ktorý mu to berie. A najhoršie, hnev na vlastnú bezmocnosť. V tých rokoch sa Čepek začal meniť. Kolegovia si všímali, že je uzavretejší, že sa vyhýba spoločenským stretnutiam, že po predstaveniach odchádza domov bez slova. Jaroslava sa snažila byť pri ňom, ale ako nám povedala jedna z ich blízkych priateliek, bolo to, ako by Petr stavil múr medzi seba a svet. Dokonca aj medzi seba a Jaroslav, ona sa ho snažila dostať, ale on ju nepúšťal dnu. Čo sa dialo v tej dobe v ich manželstve? Prečo muž, ktorý miloval svoju ženu tak zreteľne, že to videl každý, teraz od nej odchádzal? A čo sa stalo v roku 1975, keď Jaroslava náhle odišla na 2 mesiace k sestre do Brna a Čepek zostal sám v pražskom byte? Susedka z ich domu, pani Viera H., ktorá vtedy bývala o poschodie nižšie, nám povedala niečo znepokojujúce. Počula som ho v noci, kričal. Nie slová, len taký zvuk, ako by niekto trpel. A potom ticho. Ráno som ho videla, ako odchádza do divadla. Vyzeral normálne, usmieval sa dokonca. Ale ja som vedela, že niečo nie je v poriadku. Človek, ktorý v noci tak kričí, nemôže byť v poriadku. Nikto sa ho neopýtal, čo sa deje. V tých časoch sa ľudia nestarali o súkromie druhých. Každý mal dosť vlastných problémov. Ale dnes, keď sa pozeráme späť, vidíme varovné signály, ktoré vtedy nikto neignoroval. Čepek sa rozpadal a nikto mu nepomohol. V 80. rokoch sa Čepkova kariéra čiastočne obnovila. Dostal niekoľko úloh vo filme, hral v televíznych inscenáciách, dokonca sa vrátil na javisko Národného divadla. Ale už to nebolo to isté. Kritici písali, že Čepek stráca oheň. Že jeho výkony sú technicky dokonalé, ale chýba im duša. On sám to vedel. V jednom z mála rozhovorov, ktoré dal v tej dobe, povedal: Herec bez slobody je ako vták bez krídel. Môže skákať, môže sa tváriť, že lieta, ale nikdy sa nezdvihne od zeme. Jaroslava bola stále pri ňom. Fotografie z tej doby ich ukazujú spolu na premiérach a spoločenských udalostiach vždy vedľa seba. Ale tí, ktorí ich poznali, hovoria, že medzi nimi bolo niečo zlomené. Boli spolu, ale neboli spolu, povedala nám jedna z Jaroslaviných priateliek. Videla som, ako sa na neho pozerá, s láskou, ale aj so smútkom. Ako by vedela, že ho stráca, ale nevedela, ako ho zachrániť. V roku 1989 prišla nežná revolúcia. Čepek mal vtedy 52 rokov. Mnohí jeho kolegovia, ktorí boli podobne postihnutí normalizáciou, teraz zažívali návrat k sláve. Divadlá ich volali späť, ponúkali im hlavné úlohy, ospravedlňovali sa za roky mlčania. Ale Čepek dostal len niekoľko ponúk a všetky odmietol. Prečo? Režisér Jánes, ktorý mu vtedy ponúkol úlohu v novej inscenácii, nám povedal: Zavolal som mu a povedal som: Petre, toto je tvoja úloha. Toto je to, na čo si čakal. A on mi odpovedal: Je príliš neskoro. Opýtal som sa: Príliš neskoro na čo? A on len povedal: Na všetko. A zavesil. Čo sa stalo s Petrom Čepkom? Prečo muž, ktorý celý život bojoval za právo hrať, teraz odmietol šancu, ktorú dostal? A čo sa dialo v jeho mysli, keď v roku 1990 začal chodiť k lekárom s príznakmi, ktoré nikto nedokázal vysvetliť? Lekárske záznamy z tej doby sú neúplné. Ale jedno vieme. Čepek chudol. Rýchlo. Za 6 mesiacov stratil takmer 20 kg. Jaroslava ho presviečala, aby išiel na vyšetrenia, aby sa liečil. Ale on odmietal. Nič mi nie je, hovoril.
ale jeho oči hovorili niečo iné. A potom, v marci roku 1991, sa stalo niečo, čo nikto nečakal. Čepek oznámil Jaroslave, že odchádza do Bratislavy. Sám. Na liečbu. A že nechce, aby ho navštevovala. Jaroslava bola zdrvená. Priatelia spomínajú, že plakala, že sa ho snažila presvedčiť, aby jej povedal, čo sa deje. Ale Čepek bol neoblomný. Musím to urobiť sám, povedal jej. A odišiel. Do bratislavskej nemocnice Fakultná Dôvera. Do izby číslo 23. Kde strávil posledné mesiace svojho života v úplnej samote, odmietajúc návštevy, odmietajúc pomoc, odmietajúc dokonca aj lásku ženy, ktorú miloval celý život. Prečo? Čo sa dialo v tej izbe? A čo obsahoval modrý zošit, ktorý tam nechal? Zdravotná sestra Marta B., ktorá sa o neho starala, nám povedala. Bol to najtichší pacient, akého som kedy mala. Nerozprával, len ležal a pozeral sa von oknom. Keď som mu priniesla jedlo, poďakoval, ale nejedol. Keď som sa ho opýtala, či potrebuje niečo, povedal, len pokoj. A keď prišla jeho manželka a prichádzala každý týždeň, hoci vedela, že ju nepustia dnu, on len povedal, povedzte jej, že ma má nechať. Ale prečo? Prečo muž, ktorý celý život miloval svoju ženu, teraz od nej utiekal? Čo sa skrývalo za tými zatvorenými dverami izby 23? A čo sa stalo v tých posledných 30 minútach, keď Jaroslava konečne dostala povolenie vojsť dnu a Petr Čepek využil jej krátku neprítomnosť, aby odišiel navždy? Odpovede na tieto otázky sú ukryté v modrom zošite a my sme ho našli. V archíve bratislavskej nemocnice Fakultná Dôvera sa nachádza dokument, ktorý nikdy nemal byť zverejnený. Je to interný záznam z marca roku 1991, podpísaný primárom oddelenia doktorom Jozefom R., v ktorom stojí: Pacient Čepek Petr prijatý na vlastnú žiadosť. Diagnóza neuvedená. Špeciálne opatrenia. Žiadne návštevy bez súhlasu pacienta. Poznámka. Pacient trval na izolácii. Dôvod neznámy. Pod týmto záznamom je ručne pripísané ceruzkou. Platba vopred, hotovosť. Koľko zaplatil Petr Čepek za právo zomrieť v samote? Podľa svedectva vtedajšej účtovničky to bola suma, ktorá sa rovnala ročnému platu lekára. Odkiaľ mal tieto peniaze muž, ktorý roky nemohol hrať hlavné úlohy? A prečo platil vopred, ako by vedel, že sa odtiaľ nevráti živý? Čo sa dialo v tej izbe, že si Čepek kúpil nielen lekárskú starostlivosť, ale aj absolútne mlčanie personálu? Zdravotná sestra Marta B., ktorá sa o neho starala, dnes žije v malom byte na okraji Bratislavy, obklopená fotografiami svojich vnúčat a spomienkami na 40 rokov práce v nemocnici. Keď sme ju navštívili, dlho váhala, či má hovoriť. Potom si sadla, zložila ruky na kolená a povedala: Viete, za celý môj život som videla stovky ľudí, ktorí zomierali. Niektorí sa báli, niektorí sa hnevali, niektorí sa modlili. Ale pán Čepek bol iný. On sa nepripravoval na smrť. On sa pripravoval na niečo horšie. Na to, aby zostal sám so sebou. Marta nám povedala, že Čepek mal v izbe len 3 veci. Modrý zošit, starú fotografiu Jaroslavy a malé rádio, ktoré nikdy nezapol. Každé ráno, keď vošla do izby, našla ho v tej istej polohe. Sedel na posteli, chrbát opretý o vankúš, ruky zložené na hrudi, oči upierené na okno. Nikdy nespal, keď som prišla, spomína Marta. Ako by celú noc len sedel a premýšľal. Opýtala som sa ho raz: Pán Čepek, nespíte? A on mi odpovedal: Spím príliš dlho, sestrička. Teraz je čas bdieť. Čo tým myslel? Na čo bdel? A prečo odmietol každú návštevu? Nielen od Jaroslavy, ale aj od kolegov, priateľov, dokonca aj od svojho brata, ktorý prišiel z Prahy a stál pred dverami izby 23 celú hodinu, prosiac, aby ho pustili dnu. Podľa Marty Čepek každý deň písal do modrého zošita. Písal pomaly, starostlivo, ako by každé slovo vážil, hovorí. Niekedy strávil celé hodiny nad jednou stranou a keď skončil, zošit zatvoril a položil ho na nočný stolík. Vždy presne na to isté miesto, presne v tom istom uhle. Raz som sa ho opýtala, či píše spomienky. Pozrel sa na mňa a povedal: Nie, sestrička, píšem ospravedlnenie. Ospravedlnenie?
Komu? Za čo? Marta to nevie, ale vie, že v posledný deň, keď Jaroslava konečne dostala povolenie vojsť do izby, Čepek ten zošit schoval. Videla som, ako ho strčil pod vankúš, spomína Marta. Ako by nechcela, aby ho našla. Ako by to, čo tam napísal, bolo určené pre niekoho iného. Alebo pre nikoho. Kto mal prečítať ten modrý zošit? A prečo Čepek, ktorý celý život hovoril pravdu na javisku, teraz písal slová, ktoré nikto nemal počuť? Bratislavská nemocnica Fakultná Dôvera v roku 1991 nebola miestom, kam chodili slávni ľudia. Bola to stará budova s dlhými chodbami, ktoré zapáchali dezinfekciou a smútkom. S oknami, z ktorých bolo vidieť len sivé paneláky a oblohu, ktorá vyzerala vždy rovnako. Bez farby, bez nádeje. Prečo si Peter Čepek vybral práve toto miesto? Prečo nie niektorú z moderných pražských kliník, kde mali lepšie vybavenie, lepších lekárov, lepšie podmienky? Doktor Jozef R., ktorý bol vtedy primárom oddelenia, dnes už nežije, ale jeho syn, tiež lekár, nám ukázal otcové súkromné poznámky z tej doby. V jednej z nich stojí: Čepek chcel byť tam, kde ho nikto nepozná. Povedal mi: Doktor, v Prahe som herec, tu som len človek a chcem zomrieť ako človek, nie ako herec. Ale bolo to naozaj tak jednoduché? Alebo sa Čepek skrýval pred niečím? Alebo pred niekým? Podľa svedectva jedného z tedajších pacientov, ktorý ležal na tom istom oddelení, Čepek dostal v prvých týždňoch niekoľko telefonátov. Počul som ho cez stenu, hovorí tento muž, ktorý si želá zostať v anonymite. Niekto mu volal a on kričal do telefónu: Nechajte ma, už som urobil, čo som mal, viac nemôžem. A potom zavesil. O pár dní prišiel technik a telefón z jeho izby odstránil. Na Čepkovú žiadosť. Kto mu volal? Čo od neho chceli? A čo to bolo, čo už urobil? Tieto otázky zostávajú bez odpovede, ale jedno je isté. Peter Čepek neprišiel do Bratislavy len zomrieť. Prišiel sa schovať. Marta B. nám povedala ešte niečo, čo vrhá nové svetlo na celú situáciu. Raz, to bolo asi v apríli, prišiel za ním muž. Nebol to lekár, nebol to príbuzný. Bol to niekto dôležitý. Mal oblek, kožený kufrík, hovoril ticho, ale rozhodne. Povedal mi, že má povolenie od pána Čepka, ukázal mi papier s podpisom. Vyzeralo to oficiálne. Pustila som ho dnu. Bol tam asi 20 minút. Keď vyšiel, pán Čepek plakal. Kto bol ten muž? Čo mu povedal? A prečo Peter Čepek, ktorý celé týždne neprejavil žiadnu emóciu, po tejto návšteve plakal? Marta sa pokúsila zistiť, kto to bol. Opýtala sa primára, ale ten len pokrčil plecami a povedal: Niektoré veci je lepšie nevedieť, sestrička. Opýtala sa Čepka, ale ten sa len otočil k oknu a povedal: To bol niekto z minulosti. A minulosť by mala zostať tam, kde je. Ale minulosť Petra Čepka nebola len v Prahe, bola aj v Bratislave. A my sme našli stopu, ktorá vedie do roku 1975. Do toho istého roku, keď Jaroslava odišla na 2 mesiace k sestre a Čepek zostal sám. V archíve divadla Novej scény v Bratislave sme našli plagát z marca roku 1975. Čepek tam hostoval v inscenácii, ktorá sa hrala len 3 večery. Potom bola z repertoáru stiahnutá bez vysvetlenia. Podľa záznamov v divadle sa Čepek počas tohto hosťovania ubytoval v hoteli Carlton, kde strávil celý mesiac. Sám, bez Jaroslavy. Čo sa stalo v tom mesiaci? Prečo bola inscenácia stiahnutá? A prečo sa Čepek vrátil do Bratislavy práve v roku 1991, 16 rokov neskôr, ako by sa vracal na miesto, kde zanechal niečo nedokončené? Jedna z tedajších herečiek divadla Novej scény, ktorá si želá zostať v anonymite, nám povedala: Peter bol vtedy iný. Bol smutný, uzavretý, ako by niečo strátil. Pamätám si, že po poslednom predstavení sedel sám v šatni a díval sa do zrkadla. Opýtala som sa ho, či je všetko v poriadku. Pozrel sa na mňa a povedal: Nič nie je v poriadku a nikdy nebude. Čo sa stalo v Bratislave v roku 1975? A prečo sa Peter Čepek vrátil na toto miesto, aby tu strávil svoje posledné dni? Jaroslava Čepková prišla do Bratislavy každý týždeň. Vždy v piatok popoludní. Vždy s tou istou taškou, v ktorej mala čerstvé oblečenie, knihy, ovocie. Veci, o ktorých vedela, že ich Peter potrebuje, aj keď ich odmietol prijať. Stála pred dverami izby 23 a prosila. Niekedy pol hodiny,
niekedy hodinu. A vždy počula to isté. Nechajte ma samého. Marta B. spomína, že Jaroslava nikdy neplakala pred dverami. Bola silná, hovorí Marta. Ale videla som jej oči. V tých očiach bola bolesť, ktorú žiadne slová nedokážu opísať. Raz mi povedala: Sestrička, ja len chcem vedieť, že je v poriadku. Len to, nič viac. A ja som jej povedala: je v poriadku, pani Čepková. Ale vedela som, že klamem. Lebo on nebol v poriadku. Nikto, kto tak trpí, nemôže byť v poriadku. Prečo Čepek odmietol vidieť svoju ženu? Prečo muž, ktorý ju miloval celý život, teraz od nej utiekal? Podľa psychológa Martina Eš, ktorý sa špecializuje na terminálne choré pacientov, existuje jedno vysvetlenie. Niektorí ľudia, keď vedia, že zomierajú, chcú chrániť svojich blízkych pred pohľadom na ich utrpenie. Nechcú, aby si ich pamätali ako slabých, zlomených, bezmocných. Chcú, aby si ich pamätali takých, akí boli. Silných, hrdých, živých. Je to akt lásky, aj keď vyzerá ako akt odsudzenia. Ale bolo to naozaj tak? Alebo Čepek skrýval niečo iné? Niečo, čo nechcel, aby Jaroslava videla. Niečo, čo bolo v tom modrom zošite. V máji roku 1991 sa Čepkov stav zhoršil. Prestal jesť úplne. Vážil už len 30 kg. Kostra pokrytá kožou. Muž, ktorý kedysi žiaril na javisku, teraz vyzerá ako tieň. Lekári navrhli, aby ho pripojili na infúzie, aby mu dali aspoň základnú výživu. Čepek odmietol. Nechcem predĺžovať, povedal primárovi. Chcem len dokončiť. Dokončiť čo? Čo ešte zostávalo dokončiť? Marta hovorí, že v posledných dňoch Čepek písal do modrého zošita takmer nepretržite. Ruky sa mu triasli, ale písal, spomína. Niekedy som vošla do izby a on tam sedel s perom v ruke. Slzy mu stekali po tvári, ale písal. Ako by musel dostať von všetko, čo v sebe mal. Ako by to bolo jeho posledné predstavenie, len bez publika, len pre seba. A potom prišiel ten deň. 25. máj roku 1991. Jaroslava prišla ako vždy v piatok popoludní, ale tentokrát sa dvere otvorili. Marta jej povedala: Pani Čepková, váš manžel súhlasil, môžete vojsť dnu. Jaroslava vstúpila do izby po prvýkrát za 2 mesiace. Videla muža, ktorého milovala, ako leží na posteli. Vychudnutý, bledý, ale s očami, ktoré stále žiarili tým istým ohňom. Podľa Marty, ktorá stála pri dverách, Jaroslava pristúpila k posteli, chytila Petra za ruku a povedala: Prečo si ma nenechal prísť skôr? A Čepek odpovedal: Lebo som ťa chcel chrániť. Pred sebou. Čo tým myslel? Prečím chcel chrániť Jaroslavu? Pred pohľadom na jeho utrpenie? Alebo pred niečím iným? Pred pravdou, ktorá bola ukrytá v modrom zošite? Jaroslava sedela pri jeho posteli 30 minút. Držala ho za ruku, hovorila mu o Prahe, o divadle, o ľuďoch, ktorí sa na neho pýtali. Čepek počúval, niekedy prikývol, ale nehovoril. A potom povedal: Jarko, potrebujem, aby si mi niečo priniesla. Je to v aute. Môžeš ísť? Jaroslava odišla. Bola preč presne 28 minút. Keď sa vrátila, Petr Čepek už nebol nažive. Marta hovorí, že keď vošla do izby po Jaroslavinom odchode, Čepek ležal pokojne, oči zatvorené, ruky zložené na hrudi. Vedľa neho na nočnom stolíku ležal modrý zošit, otvorený na poslednej strane. A na tej strane bolo napísané len jedno slovo. Odpusť. Komu? Za čo? A prečo Petr Čepek čakal, kým Jaroslava odíde, aby mohol odísť aj on? V súkromnom archíve divadla Novej scény v Bratislave sa nachádza obálka s červenou pečaťou, na ktorej je napísané: Neotvárať do roku 2015. Keď bola konečne otvorená, vnútri sa našiel zoznam mien. 23 ľudí, ktorí sa zúčastnili na tajnom stretnutí v marci roku 1975 v suteréne hotela Carlton. Medzi týmito menami je aj Petr Čepek. Podľa zápisnice, ktorú viedol vtedajší riaditeľ divadla, išlo o konzultáciu kultúrno-politického charakteru. Eufemizmus, ktorý v 70. rokoch znamenal len jedno. Niekto mal problém s režimom a hľadal riešenie. Vedľa Čepkovho mena je ručne pripísané ceruzkou. Odmietol podpísať. Dôsledky? Zákaz hlavných úloh na 3 roky. Čo mal Čepek podpísať?
Prečo práve v Bratislave, ďaleko od pražských očí, sa konalo toto stretnutie? A prečo sa o ňom nikdy nehovorilo? Ani po revolúcii, ani po otvorení archívov, ani po smrti všetkých zúčastnených. Historik Ján M., ktorý sa špecializuje na kultúrnu politiku normalizácie, nám vysvetlil. V 70. rokoch existoval neformálny systém, ktorý sa nazýval Bratislavský filter. Umelci, ktorí mali problémy v Prahe, dostali ponuku. Ak súhlasia s určitými kompromismi, môžu pokračovať v kariére cez Bratislavu. Bolo to ako zadný vchod do systému. Niektorí to prijali, iní odmietli. Čepek patril medzi tých, ktorí odmietli a zaplatil za to. Ale čo presne mal urobiť? Podľa svedectva jedného z účastníkov toho stretnutia, ktorý dnes žije v Rakúsku a hovoril s nami pod podmienkou anonymity, išlo o niečo viac než ono politické vyhlásenie. Chceli od neho, aby sa verejne dištancoval od svojich kolegov, ktorí emigrovali po roku 68. Chceli, aby povedal, že ich činy boli zradou. A chceli, aby to povedal v televízii, pred celým národom. Petr sa na nich pozrel a povedal: radšej budem hrať sluhou celý život, než aby som zradil priateľov. A odišiel. Odvaha alebo pýcha? A čo to stálo nielen jeho, ale aj Jaroslavu, ktorá musela sledovať, ako sa jej manžel rozpadá pod tlakom systému, ktorý ho vymazával z verejného života kúsok po kúsku. Podľa priateľky Jaroslavy, ktorá si želá zostať v anonymite, Jaroslava vtedy povedala: obdivujem ho za to, čo urobil, ale niekedy si myslím, že keby podpísal, možno by sme mali normálny život. Možno by bol šťastnejší. Možno by sme obaja boli šťastnejší. Ale Čepek nepodpísal. A o 16 rokov neskôr sa vrátil do Bratislavy. Nie ako hosťujúci herec, ale ako umierajúci muž, ktorý hľadal miesto, kde by mohol byť sám so svojím svedomím. Bolo to náhoda? Alebo sa vracal na miesto, kde sa rozhodol zostať verný sebe, aj keď to znamenalo stratiť všetko ostatné? Marta B. nám povedala niečo, čo vrhá nové svetlo na celú situáciu. Raz, to bolo asi týždeň predtým, než odišiel, som ho počula, ako hovorí sám so sebou. Nebol to delírium, nebol to chaos. Boli to slová, ktoré znel ako monológ z divadelnej hry. Povedal: človek, ktorý zradí seba, zradí všetkých. A ja som nezradil. Ale zaplatil som cenu, ktorú nikto nevidel. A teraz je čas zaplatiť poslednú splátku. Akú poslednú splátku? A komu ju platil? Systému, ktorý ho zlomil, alebo sebe samému, ktorý sa rozhodol zostať nepoddajný až do konca? V byke Jaroslavy Čepkovej na Pražských Vinohradoch, kde žila až do svojho odchodu v roku 2008, sa nachádzala malá drevená skrinka, ktorú nikdy nikomu neukazovala. Po jej odchode ju našla jej neter a vnútri objavila niečo znepokojujúce. 15 listov, ktoré Jaroslava napísala Petrovi počas jeho pobytu v bratislavskej nemocnici, ale nikdy ich neodoslala. Listy sú plné lásky, zúfalstva, hnevu a otázok, na ktoré nikdy nedostala odpoveď. V jednom z nich, datovanom aprílom roku 1991, Jaroslava píše: Petre, viem, že ma nechceš vidieť. Viem, že si myslíš, že ma chrániš. Ale čo ak ťa chcem chrániť ja? Čo ak potrebujem byť pri tebe nie preto, že ty potrebuješ mňa, ale preto, že ja potrebujem teba? Máš právo mi to odoprieť? Tieto slová neboli nikdy prečítané Petrom Čepkom. Zostali v skrinke, ukryté pred svetom, svedectvom bolesti ženy, ktorá milovala muža, ktorý sa rozhodol zomrieť sám. Prečo Jaroslava tieto listy neodoslala? Podľa jej netere to bolo preto, že vedela, že Petr ich nechce čítať. Vedela, že sa rozhodol a že nič, čo by napísala, by to nezmenilo. A tak ich písala pre seba, ako spôsob, ako prežiť to, čo sa dialo. Ale bolo to naozaj tak jednoduché? Alebo Jaroslava vedela niečo, čo nám nikdy nepovedala? Niečo o dôvode, prečo Petr odmietol jej prítomnosť? V jednom z posledných listov, napísanom len deň predtým, než dostala povolenie vojsť do jeho izby, Jaroslava píše: Petre, ak je tam niečo, čo mi nemôžeš povedať, tak mi to nehovor. Ale nenechávaj ma tu vonku. Nenechávaj ma čakať na odpovede, ktoré nikdy neprídu. Ak ma miluješ, dovoľ mi byť pri tebe. Aj keď to znamená vidieť ťa takého, akého nechceš, aby som ťa videla. Čo to bolo, čo Petr nemohol povedať?
Čo bolo v tom modrom zošite, čo bolo také strašné, že radšej zomrel sám, než aby to Jaroslava videla? A prečo, keď konečne súhlasil s jej návštevou, poslal ju preč práve v momente, keď vedel, že odchádza? Podľa psychológa Martina Ash, ktorý analyzoval túto situáciu na základe dostupných informácií, existuje jedno možné vysvetlenie. Čepek možno písal niečo, čo by Jaroslavu zranilo. Možno to boli spomienky na veci, ktoré urobil a za ktoré sa hanbil. Možno to boli myšlienky, ktoré by zmenili spôsob, akým ho videla. A možno sa rozhodol, že radšej odíde, než aby riskoval, že to prečíta. Je to extrémna forma ochrany, ale aj extrémna forma sebectva. Lebo tým, že ju chránil pred pravdou, zároveň ju pripravil o možnosť rozhodnúť sa sama. Ale aká pravda? Čo bolo také hrozné, že Petr Čepek, muž, ktorý celý život hovoril pravdu na javisku, teraz túto pravdu skrýval dokonca aj pred ženou, ktorú miloval? Marta B. nám povedala niečo, čo možno poskytuje odpoveď. Raz som vošla do izby a našla som ho, ako drží fotografiu pani Jaroslavy a plače. Opýtala som sa ho, či je všetko v poriadku. Pozrel sa na mňa a povedal: Sestrička, viete, čo je najhoršie na láske? Nie je to, že zraníte niekoho, koho milujete. Je to, že viete, že ste ho zranili a nemôžete to napraviť. Môžete len dúfať, že vám odpustí, aj keď nevie za čo. Za čo mal Jaroslava odpustiť Petrovi? Čo urobil, že sa cítil taký vinný? A prečo to slovo odpusť bolo posledné, čo napísal do modrého zošita? Modrý zošit, ktorý Petr Čepek nechal na nočnom stolíku v izbe 23, bol po jeho odchode odovzdaný Jaroslave. Podľa Marty B., ktorá bola pritom, Jaroslava ho vzala, otvorila, prečítala prvú stranu a potom ho zatvorila. Videla som jej tvár, spomína Marta. Nebola to bolesť, nebola to zloba, bol to pokoj. Ako by konečne pochopila niečo, čo hľadala celé mesiace. Pozrela sa na mňa a povedala: Ďakujem, že ste sa o neho starali. A odišla. Nikdy som ju už nevidela. Čo bolo na tej prvej strane? Čo Jaroslava prečítala, že to zmenilo všetko? Podľa netere Jaroslavy, ktorá našla zošiť po smrti svojej tety, prvá strana obsahovala len jednu vetu. Jarko, toto nie je pre teba. Toto je pre mňa, aby som si odpustil sám sebe. Zvyšok zošita bol plný spomienok. Na roky, keď Čepek nemohol hrať, na chvíle, keď sa cítil bezmocný, na rozhodnutia, ktoré urobil a ktoré ho prenasledovali. Ale neboli tam žiadne škandály, žiadne tajomstvá, žiadne zrady. Boli tam len slová muža, ktorý sa celý život snažil byť silný. A teraz písal o tom, ako slabý sa v skutočnosti cítil. Bol tam jeden odstavec, ktorý ma zasiahol, hovorí neter Jaroslavy. Petr písal: Celý život som hral postavy, ktoré boli odvážnejšie, než som bol ja. Celý život som hovoril slová, ktoré boli pravdivejšie, než som dokázal žiť. A teraz, keď je koniec, zisťujem, že jediná úloha, ktorú som nikdy nezvládol, bola úloha seba samého. Lebo seba samého som nikdy nepoznal. A teraz je príliš neskoro. Bolo to naozaj príliš neskoro? Alebo Petr Čepek v tých posledných mesiacoch v bratislavskej nemocnici konečne našiel to, čo hľadal celý život. Pravdu o sebe samom. Aj keď to bola pravda, ktorá bolela viac než čokoľvek iné. Podľa priateľa Čepka, režiséra Miroslava K., ktorý ho poznal viac než 30 rokov, Čepek bol vždy muž v konflikte so sebou samým. Petr chcel byť hrdinom, ale vedel, že nie je. Chcel byť odvážny, ale cítil strach. Chcel byť dokonalý, ale videl svoje chyby. A tento konflikt ho ničil, lebo na javisku mohol byť kýmkoľvek, ale v reálnom živote musel byť len sebou. A to bolo pre neho to najťažšie. V modrom zošite je aj pasáž, ktorá hovorí o Bratislave. Čepek píše: Vrátil som sa sem, lebo tu som sa rozhodol, kým chcem byť. V roku 75 som tu povedal nie. A tým som povedal áno sebe samému. Teraz, o 16 rokov neskôr, som tu znova. Nie preto, že by som ľutoval to rozhodnutie, ale preto, že chcem zomrieť na mieste, kde som sa narodil ako človek, nie ako herec. Toto je pravda, ktorú Petr Čepek skrýval pred Jaroslavou. Nie škandál, nie zrada, nie tajomstvo.
Len bolesť muža, ktorý celý život bojoval o to, aby bol verný sebe. A teraz zisťoval, že táto vernosť ho stála všetko, čo miloval. Vrátane ženy, ktorá pri ňom stála celý život, ale ktorú v posledných mesiacoch nemohol pustiť k sebe, lebo sa bál, že by videla nie hrdinu, ale len človeka, ktorý sa rozpadá. Jaroslava Čepková nikdy verejne nehovorila o tom, čo prečítala v modrom zošite. Keď sa ju novinári pýtali, prečo Petr odmietol jej návštevy, odpovedala vždy rovnako. Mal svoje dôvody a ja ich rešpektujem. Keď sa ju pýtali, či mu odpustila, povedala, niečo odpúšťať. On robil to, čo považoval za správne a ja ho za to milujem ešte viac. Ale v súkromí, podľa jej netere, Jaroslava často plakala. Hovorila mi, keby som on mohla vrátiť čas, keby som on mohla byť pri ňom. Nie preto, že by som mu pomohla, ale preto, že by som mu ukázala, že ho milujem takého, aký je. Nie takého, akým chcel byť. Toto je skutočná tragédia Petra Čepka. Nie je to, že zomrel sám, ale to, že si myslel, že musí zomrieť sám, lebo sa bál, že ak by Jaroslava videla jeho slabosť, prestala by ho milovať. A pritom Jaroslava ho milovala práve pre túto slabosť, lebo to bola jediná vec, ktorá ho robila skutočným. Prečo ľudia, ktorí sa milujú, niekedy nedokážu byť spolu? Prečo pýcha a strach sú silnejšie než láska? A prečo Petr Čepek, muž, ktorý celý život hovoril o pravde, nakoniec zomrel v klamstve? V klamstve, že musí byť silný, aj keď sa rozpadal. Keď Jaroslava Čepková opustila bratislavskú nemocnicu Fakultná dôvera 25. mája roku 1991, v ruke držala modrý zošit a v očiach mala výraz, ktorý Marta B. nikdy nezabudne. Nebola to iba bolesť zo straty. Bola to akási zvláštna úľava, ako by po mesiacoch čakania konečne dostala odpoveď na otázku, ktorú sa bála položiť. Podľa svedectva taxikára, ktorý ju odviezol na stanicu, Jaroslava celú cestu močala, zošit pritláčala k hrudi a pozerala sa von oknom na bratislavské ulice, ktoré sa ponáhľali okolo nej ako scény z cudzieho filmu. Keď vystupovala z auta, taxikár sa jej opýtal, či je všetko v poriadku. Jaroslava sa na ňo pozrela a povedala len: teraz už áno. Teraz už viem. Čo to bolo, čo konečne pochopila? Prečo muž, ktorý ju celý život miloval, potreboval zomrieť bez nej? A čo sa stalo s tým modrým zošitom, ktorý Jaroslava vzala so sebou a ktorý podľa jej netere neskôr spálila v krbe ich vinohradského bytu jednej studenej novembrovej noci v roku 1999? Podľa netere Jaroslavy, ktorá bola vtedy prítomná, Jaroslava predtým, než zošit hodila do ohňa, prečítala nahlas jednu poslednú pasáž. Boli to slová, ktoré Peter napísal pravdepodobne v posledný deň svojho života, keď už vedel, že odchádza. Jarko, ak toto čítaš, znamená to, že som odišiel tak, ako som chcel. Sám, ale nie opustený. Lebo ty si bola so mnou každú sekundu, aj keď si nebola v tej izbe. Bola si v každom nádychu, v každom slove, ktoré som písal. A teraz, keď odchádzam, beriem si ťa so sebou. Nie ako spomienku, ale ako súčasť seba. Lebo ty si nebola len moja žena, ty si bola môj domov. A domov človek nikdy neopúšťa, aj keď odchádza. Jaroslava po prečítaní týchto slov zatvorila zošit, pozrela sa na plamene v krbe a povedala: teraz môžeš odpočívať, Petre. Už nemusíš nič vysvetľovať. Už nemusíš byť silný. Už môžeš byť len ty. A hodila zošit do ohňa. Podľa netere to nebolo gesto hnevu ani zúfalstva, bolo to gesto oslobodenia. Teta mi povedala, že Peter celý život písal pre iných, pre publikum, pre kritikov, pre históriu. A tento zošit bol jediná vec, ktorú napísal len pre seba. A ona mu chcela dať to, čo on chcel, aby to zostalo len jeho, aby to nikto iný nečítal, nehodnotil, neinterpretoval, aby to zostalo medzi nimi dvoma. Ale prečo? Prečo Jaroslava zničila jediný dokument, ktorý vysvetľoval Petrové rozhodnutie? Prečo nechcela, aby svet poznal pravdu? A čo bolo v tom zošite také intímne, že to muselo zhorieť spolu s Petrovými slovami? Odpoveď možno leží v tom, čo Jaroslava povedala svojej priateľke krátko pred vlastným odchodom v roku 2008. Ľudia chcú vedieť všetko. Chcú vedieť, prečo Petr robil to, čo robil. Prečo ma nepustil k sebe. Prečo zomrel sám. Ale niektoré veci nie sú pre svet. Niektoré veci sú len pre dvoch ľudí, ktorí sa milovali. A ja som sa rozhodla, že toto zostane medzi nami.
Lebo to je jediné, čo mu ešte môžem dať. Súkromie, ktorému celý život chýbalo. V archíve Národného divadla v Prahe sa nachádza posledná fotografia Petra Čepka, ktorá bola urobená v januári roku 1991. 4 mesiace pred jeho odchodom. Je na nej zachytený v zákulisí po predstavení, sedí na starej drevenej stoličke, hlavu má opretú o stenu a oči má zatvorené. Nie je to póza pre fotografa. Je to moment, keď si myslel, že ho nikto nevidí. Fotograf, ktorý tento záber urobil, nám povedal: Videl som v ňom niečo, čo ma zasiahlo. Nebol to unavený herec po predstavení. Bol to človek, ktorý už nemá silu hrať. Ani na javisku, ani v živote. Ako by sa vzdával. A ja som vedel, že tento moment musím zachytiť, lebo to bol skutočný Petr Čepek, nie ten, ktorého poznalo publikum. Táto fotografia sa stala symbolom Čepkovho posledného obdobia. Muža, ktorý celý život bojoval o to, aby bol videný, a teraz bojoval o to, aby mohol byť neviditeľný. Podľa režiséra Miroslava K., ktorý s ním pracoval v tých mesiacoch, Čepek už vtedy vedel, že odchádza. Nehovoril o tom priamo, ale bolo to cítiť. Keď sme sa rozprávali o budúcich projektoch, vždy hovoril v podmienkových vetách. Keby som mal čas, keby som mal silu, keby som ešte mohol, ako by už vedel, že tieto veci sa nestanú. A keď som sa ho opýtal, či je všetko v poriadku, len sa usmieval a hovoril: Všetko je presne tak, ako má byť. Ale bolo to naozaj tak? Alebo Čepek už vtedy plánoval svoj odchod do Bratislavy? Miesto, kde by mohol byť sám so sebou, bez očakávaní, bez masiek, bez potreby byť niekým iným, než kým skutočne bol. Podľa jedného z jeho posledných kolegov Čepek v januári roku 1991 povedal niečo, čo vtedy nikto nepochopil. Viete, čo je najväčší dar, ktorý môže človek dostať? Nie je to sláva, nie sú to peniaze, nie je to ani láska. Je to možnosť odísť dôstojne. A ja som sa rozhodol, že si tento dar vezmem sám. Čo tým myslel? Že si plánoval svoj odchod? Že vedel, že jeho telo už nevydrží? Alebo že sa rozhodol, že posledná úloha, ktorú zahrá, bude úloha muža, ktorý odchádza na vlastných podmienkach? Bez svedkov, bez potlesku, bez finálneho poklonovania sa publiku? Marta B. nám povedala niečo, čo podporuje túto teóriu. Pán Čepek nebol človek, ktorý by sa vzdával. Aj keď už takmer nejedol, aj keď už takmer nehovoril, stále mal v očiach ten istý oheň. Ale nebol to oheň boja, bol to oheň rozhodnutia. Ako by sa rozhodol, že toto je jeho posledné predstavenie a že ho zahrá presne tak, ako chce. Bez improvizácie, bez chýb, bez kompromisov. A presne to urobil. Keď Jaroslava odišla z izby 23 na tých 28 minút, Petr Čepek využil tento moment na to, aby odišiel. Nie náhodou, nie v spánku, nie v bezvedomí. Odišiel vedome, pokojne, dôstojne. Presne tak, ako si to naplánoval. Podľa Marty, keď ho našla, mal na tvári výraz pokoja, aký u neho nikdy predtým nevidela. Vyzeral, ako by konečne našiel to, čo hľadal, hovorí. Ako by konečne mohol prestať hrať. Po Čepkovom odchode sa Jaroslava vrátila do Prahy a žila ďalších 17 rokov v byte na Vinohradoch, kde s Petrom strávila väčšinu svojho manželstva. Podľa susedov bola tichá, uzavretá, ale nie smutná. Bola akoby v pokoji, hovorí jedna zo susediek. Neplakala, nesťažovala sa, nehovorila o ňom neustále. Ale vedeli sme, že na neho myslí každý deň. Lebo každý večer, presne o 8:00, keď v divadle začínali predstavenia, sme videli, ako stojí pri okne a pozerá sa smerom k Národnému divadlu. Len stála a pozerala sa. A my sme vedeli, že v tých chvíľach je s ním. Jaroslava nikdy nevystupovala na verejnosti, nikdy nedávala rozhovory, nikdy nehovorila o Petrovi. Keď ju novinári kontaktovali, vždy odpovedala rovnako. Petr povedal všetko, čo chcel povedať na javisku. Nič viac netreba dodať. Ale v súkromí, podľa jej netere, Jaroslava často hovorila o Petrovi. Nie ako o mŕtvom manželovi, ale ako o človeku, ktorý stále žije v jej spomienkach. Hovorila o ňom v prítomnom čase, spomína neter. Nehovorila Petr bol. Hovorila Petr je. Ako by pre ňu nikdy neodišiel. Ako by bol stále niekde tam, len mimo jej dohľadu.
V roku 2008, krátko pred vlastným odchodom, Jaroslava povedala svojej priateľke niečo, čo možno najlepšie vysvetľuje celú túto históriu. Ľudia sa ma pýtajú, či som Petrovi odpustil a že ma nepustil k sebe. Ale niet čo odpúšťať. On mi dal najväčší dar, aký mi mohol dať. Ukázal mi, že ma miluje natoľko, že bol ochotný zomrieť sám, len aby ma uchránil pred pohľadom na jeho utrpenie. A ja som mu dala to isté. Spálila som ten zošit, aby mohol odpočívať v pokoji, bez toho, aby svet súdil jeho posledné myšlienky. To je láska. Nie byť spolu za každú cenu, ale chrániť toho druhého. Aj keď to znamená byť od neho ďaleko. Jaroslava Čepková odišla v decembri roku 2008 vo veku 81 rokov. Podľa jej priania bola pochovaná vedľa Petra na Vyšehradskom cintoríne v Prahe. Na ich spoločnom náhrobku je nápis, ktorý si Jaroslava vybrala sama. Spolu, navždy, aj keď oddelenie. Dnes, viac než 30 rokov po Čepkovom odchode, jeho meno stále rezonuje v českých a slovenských divadlách. Jeho nahrávky sa stále premietajú, jeho hlas stále znie z archívnych záznamov, jeho tvár stále hľadí z plagátov starých inscenácií. Ale kto bol skutočný Petr Čepek? Bol to hrdina, ktorý sa postavil systému a zaplatil za to najvyššou cenou? Alebo to bol človek, ktorý sa celý život snažil byť niekým, kým nebol a nakoniec zomrel v pokuse nájsť seba samého? Možno to bolo oboje. Možno Čepek bol presne to, čo vidíme v tej poslednej fotografii. Človek unavený z hrania, človek hľadajúci pokoj, človek túžiaci potom, aby mohol byť len sebou, bez očakávaní, bez masiek, bez potreby byť hrdinom. A možno jeho posledné mesiace v bratislavskej nemocnici neboli útekom pred Jaroslavou, ale útekom k sebe samému. K tomu Petrovi Čepkovi, ktorého nikto nepoznal, lebo on sám sa bál ho ukázať. Modrý zošit, ktorý Jaroslava spálila, už nikdy neprečítam. Slová, ktoré Petr napísal, už nikdy nebudeme poznať. Ale možno to je presne to, čo chcel. Aby jeho posledné myšlienky zostali len jeho, aby jeho posledná úloha bola zahraná len pre neho samého, aby jeho posledný monológ zaznel len v tichu izby 23, kde nikto nepočúval okrem neho samého. A možno v tom je skutočná odvaha. Nie v tom, že človek žije pre iných, ale v tom, že sa naučí žiť pre seba. Nie v tom, že je silný pred svetom, ale v tom, že si dovolí byť slabý pred sebou samým. Nie v tom, že zomrie obklopený ľuďmi, ale v tom, že zomrie v pokoji so sebou samým. Petr Čepek bol herec, ktorý celý život hral úlohy. Ale jeho posledná úloha nebola na javisku. Bola v bratislavskej nemocnici v izbe 23, kde sa rozhodol, že prestane hrať a začne byť. A možno práve preto jeho príbeh rezonuje dodnes, lebo každý z nás niekedy túži po tom istom. Prestať hrať a začať žiť. Prestať byť tým, čo od nás očakávajú iní, a začať byť tým, kým skutočne sme. Priatelia, ako sa pozeráte na Petra Čepka? Bol hrdinom, ktorý obetoval všetko pre svoje presvedčenie? Alebo bol to človek, ktorý sa celý život snažil nájsť seba samého a nakoniec to dokázal len v samote? Mal právo odmietnúť Jaroslavu v tých posledných mesiacoch, alebo to bolo sebecké rozhodnutie, ktoré ju pripravilo o možnosť rozlúčiť sa? Napíšte nám do komentárov, čo si myslíte. Zaujíma nás váš pohľad na tento príbeh o láske, pýche a hľadaní pravdy. Ak vás tento príbeh zasiahol, dajte like a zdieľajte ho s tými, ktorí si pamätajú Petra Čepka. A nezabudnite sa prihlásiť na odber nášho kanála. Prinášame vám príbehy, ktoré sa neboja hovoriť pravdu o ľuďoch, ktorých sme milovali, ale možno sme ich nikdy skutočne nepoznali.